Paris auch hier. Kein Wein. Ha? Für mich kein Wein. Ja, kein Angebot. Warte. Nur für dich, Cory. Jetzt in der Flasche. Naja, dann du. In der Menge, wie ich will. So viel wie du willst. Aber vielleicht müssen wir Henry fragen. Ha? Der will nicht. Nein? Ja, alles. Und jetzt sprechen. Bello. Sei bello. Sei bello. Schön. Ja? Ja, ti faccio. Sag mal, du bist schön auf Slowakisch. Sei bello. Ah, komm. Di bello? Sei bello. Sei bello. Man soll antworten? Grazie. Grazie. Lös, sei bello. Lös, sei bello. Oh, ti faccio. Non ti almeno in Israele. Ti faccio. Ti faccio. Ti faccio. Sei bello, hat sie mir gesagt. Večer, keď sa vonku ochladilo, oslavovalo a po niektorých, v podstate skoro väčšina, ktorí nemali kde bývať, pretože doma bývali len domáci a my sme bývali spomínaná černovská skupina, sú to v podstate študenti, ktorí došli študovať do Nemecka. Nejaká polievka a potom sme ešte si sadli k ohňu, kde Marko sa snažil niečo hrať na gitare a ostatní sa hrali s tými bubnami, čo tam doniesli tí Afričania a tie menšie bubny to patria Markusovi alebo jeho kamarátom. My s Maťom doniesli nejaké špekáčky, že sa budú robiť na ohni, ale ako si boli všetci takí najedení tých bratwurstov, že už nikto nevládal jesť tie špekáčky a sme ich potom radšej nechali na druhý deň. Lori ako si na druhý deň už vôbec nemala náladu, predpokladá sa, že vypila až veľmi veľa červeného vína večer.
takto to potom vyzeralo na raňajkách. Zišli sa tam aj ostatní, čo večer oslavovali a dojedalo sa a dopíjalo to, čo zostalo ešte od večernej oslavy. Vidíme, že na Markusa ako si ešte ten alkohol pôsobil aj naďalej a v kuse sa tam šalil. Keď sa Lori točil ešte celkom svet, tak ona sa rozhodla, že bude vybíjať klin klinom a vidíme, že sa jej to aj celkom podarilo. Po niekoľkých pohárikoch opäť dostala náladu. Naja. To muss doch auf. Oder auf TV. Toto je jedna Nilka, ktorá sa zahrala na misionárku. Bola v Afrike, tam sa spoznala s tým Afričanom, s tým Černochom, čo tam sedí. A to dieťa je akože výsledok jej misionárčenia. Ale čo bolo zaujímavé na tom dieťati, že celý večer, hoci tam dookola boli burní a hluk, vôbec neplakalo.